Príjemné, dobré ráno, priatelia, vám prajem. Dám si vás takto, dúfam, že obraz bude v pohode. A ako vidíte, prišli mračná a trošku sa nám ochladilo. Asi začína už taká tá jesenná klíma. A je také ešte teplo, ale fúka taký studenší vietor už. Ahoj. Ahoj, máš Havinka so sebou tentokrát? Áno, áno. A už povieš nejaké slovíčko? Napríklad táto. Ježišek, ty tu máš nejakú muchu. Pozri. No, aj karpinku. Že? Pusinku? Dostane táto pusinku? Ďakujem. Kým my sme teraz na prechádzke, tak ženuška varí obed, pečené kuriatko. A ja sa najem a potom aj fachčím zase pracovať. No a my sa ideme pozrieť, či náhodou nie sú kravičky bližšie pri plote, kde sme ich minule videli tak zblízka. A keď sú, tak sa Steli poteší, lebo si ich obľúbila. Vždy, keď ideme okolo, tak na nich ukazuje. Ale sú vždy ďaleko sa pasú, tak dneska sa ideme pozrieť tiež, že možno budú zás bližšie, uvidíme. O, tak máme smolu. Kravičky sú až úplne, úplne vzadu. Minule boli tu blízko pri plote a teraz sú ešte ďalej než obvykle. Až tuto veľmi, veľmi ďaleko. Nevadí, skúsime zase na budúce, Bibilka. Ale môžeš si pozrieť aspoň smetiarov, dobre? Idú smetiari. Kde je smetiarské auto? Tam, za chvíľku príde sem. Váženka? A kde je Kréta? Kde je Kréta? Tam, ďaleko za morom. Že? No, no. A voda? Voda je kde? Aj tá tu nie je správne. A preto by sme mohli niečo vymyslieť, že nešli by sme do Aquaworldu? Tam si bola pred rokom. Ešte si bola také bábetko. Celkom sa ti tam páčilo. Čo povieš? Neurobíme si niekedy v blízkej budúcnosti taký výlet do vodičky? Teplej, sladkej? Nie? Nie? A kde je mama? Tam doma. A baba? Aj tá je tam niekde doma. A táto? Tu som! Ja je kazí zlatúčka. Bože. Jejda. Padlo jej dobe pečené kura. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vyzerá skvelo. No, ešte nekrič. Nebude ako vysušený moriak z vianočných prázdnin. Uvidíme. Kde je Dino? Tam je Dino. A tu je papanička. Hami. Ukáž Dinovi, ako vieš papať. Ukáž Dinovi. Ám, krásne. Pozri, čo mama priniesla. Tak to. Čo tam je? Čo tam je? Kde je Zajo? Hľadaj Zaja. Kde je Zajo? Tam je Zajo. A kde je Pepa? Kde je Pepa? Hľadaj Pepu. Kde je Pepa? Hľadaj Pepu. To je bába. To je bába. A kde je Pepa? Skús pohľadať Pepu. Tam je cukrík. To je cukrík. Čo tam je ďalej? To je predsa jahoda. Jej, ale kde je Pepa? Hľadaj Pepu. Tam, kde by... To je hviezdička. A kde je Pepa? Pepa, kde si? Hľadaj Pepu. Jej, Pepa! Našli sme ju nakoniec. Super. No, čo tam ešte máme? Pohľadaj. Je tam ešte niečo? Tu vo veľkom hrá zase Miro Jaroš.
Musím to ešte takto vykrývať s tou telkou, lebo ešte, ako počujete, nemám úplne ten hlas v poriadku a pohoršil sa mi kašel dnes celkom dosť, ale ja to takto mávam vždy. Ako keby, prepáčte, teraz som na vás zakašľala. Ako keby tesne pred tým vyliečením sa mi vždycky ten kašel tak pohorší. Ja to tak jednoducho vždy mám. Že už napríklad 3 dní som mala taký ten dobrý kašel, taký ten, že tie hlieny idú von. A teraz vidíte, po 3 dňoch dojde takýto hnusácky kašel, ale ja to tak proste nejak, z nejakého dôvodu mávam. No. Naďalej pijem čaje, naďalej si dávam sirup a pevne verím, že to zmizne. Už aj opár sa mi hojí, už tam mám chrastu. To sa teším najviac, lebo vždy, keď mám opár, tak strašne nerada vtedy natáčam. Aj preto teraz tie vlogy posledné boli také suché, lebo ja tu nemám rada byť vtedy na kamere. Celkovo mi to vadí, aj keď rozprávam, tak ono, tá pera sa tak naťahuje, bolí to, praská to. Je to veľmi nepríjemné. A tiež to nemám rada aj celkovo, že ja sa vtedy nerada vôbec vidím v zrkadle, nie to ešte takto byť na kamere. Kašel, to je vám taká čudná vec, že on môže kľudne trvať fakt aj 3-4 týždne. Ja som si to už niekoľkokrát zažila. Ja som tak nastavená, že aj mama mi teraz hovorila, lebo však ona to tam tiež dostala, že prečo nejdem k lekárovi a že antibiotika by som mala brať a tak, že ona tiež má. Ale viete čo, ja za ten môj život som požrala toľko tabletiek, a stále bola, keď trebalo, a hlavne aj antibiotika, že ja pokiaľ to nie je naozaj nevyhnutné, ako to mám napríklad, keď mi trhajú zuby, viete, že vlastne len raz som nemala antibiotika, keď mi trhali zuby, inak vždy si musím dať, lebo naozaj je to potom už také životohrozujúce, celá som spuchnutá, aby tam nenastal nejaký taký extra zapalový proces, tak si radšej tie antibiotika dám, ale pokiaľ to nie je naozaj takto nevyhnutné, tak sa tomu docela dosť vyhýbam. A celkom za tie roky viem odhadnúť, kedy je tá choroba, ten kašel taký, že aha, že už naozaj treba ísť, že už to nie sú srandy. Ale kým to je v takom stave, že ja sama cítim, že bude to OK, tak to nejako nesilím a snažím sa to riešiť takou prírodnou antibiotickou liečbou. Sú aj prírodné veci, ktoré majú také zloženie antibiotické, že vedia zahubiť všelijaké takéto tieto vírusy, huby, plesne, baktérie a také tie nepríjemné veci, ktoré nám sťažujú život. Tak pokiaľ to ide, tak sa snažím s touto cestou. A keď potom zhodnotím, že treba, že aha, necítim sa naozaj dobre, alebo toto už to trvá naozaj strašne dlho, už by to trebalo riešiť inak, tak vtedy privolím a idem, riešim to tak. Ale kým netreba, tak to nesilím. Takže som sa snažila aj tentokrát to zvládnuť bez tých antibiotík, hlavne aj preto, lebo aj keď sme sa snažili o stelinku, tak som sa snažila tým antibiotikami vyhýbať, aby to telo bolo úplne také ako čisté a pripravené na ten čas toho tehotenstva. A nehovorím, že teraz ideme otehotnieť, to vôbec nie, ešte stále sa na to necítim, ani finančne nie sme na tom tak, že si myslím, že by sme to mali vervou sa hádzať, ale to je to taký dlhodobejší proces, tá príprava toho tela, takže nerada by som ho nejako zahátavala takýmito zbytočnými tabletami silnými. A ďalšia vec je aj tá, že myslím si, že tie antibiotika mali by byť naozaj až v takých tých krízových stavoch použité. Myslím, že keď sa používajú strašne, tak nie bez hlavo, ale často a veľa, tak naozaj ten organizmus stráca nejakú
odolnosť na ne, alebo teda neodolnosť, no proste jednoducho, že už nemajú taký účinok na ten organizmus, som sa teraz zamotala, ale viete, ako som to myslela, nemajú už taký účinok na ten organizmus, alebo respektíve na tie choroby, ktoré napadnú ten organizmus, takže no, snažím sa tomu vyhýbať. Tak to mám taká odpoveď, lebo viem, že sa aj niekto pýtal, že či to nechcem ísť nejako riešiť, ten kašel, tak vy, čo nás sledujete dlhodobo, viete, že už viackrát som taký malá. Proste liečím to a pokiaľ to ide, tak si to liečím doma, pokiaľ nie, tak až vtedy vyhľadávam takúto klasickú, tradičnú, modernú medicínu. Čo sa to tu stalo? Čo sa to tu stalo za tebou? No krása. Steli. Čo sa to tu stalo za tebou? Henona si to už vie zapnúť. Ja sa s teba pozeriem, ty! Ty jedna! Ty jedna! Hej! Ty si to už vieš sama zapnúť, vypnúť ten zvuk? No teda. A toto kto upráce? Mama išla na 5 minút von a hen. No krása. Kto si prosí bananík? Jaj, nech sa páči. Mám ti ho takto dať na polku? Zober si. Tak. Joj, podlej dobe bananík takýto, áno. Joj, dobre. Chodí. A ideme. A bicyklujeme. Uj. A ideme. Ruky hore dám, tikerita tiridám. Ruky hore dám. Ruky hore dám. Idem stále. Tak to teda to fičím. Steli, ukáž, ako dáš tam. Ako to tuto dáš do tej dierky, ukáž. Zober si jedno. Steli, zober si jedno. A daj tuto, takto, ako sme sa to učili. No, daj tam. Ako dáš tam? Daj v dnu. Ešte raz. Tak, a pozrieme sa teraz. Tada! Takto si my trénujeme jemnú motoriku, že? Ako urobíme kukuk? Ako urobíme kukuk? Ukáž. Ako urobíme kukuk? Takto! Kukuk! Teraz ty s tými a ja s tými to? Výmena. Steli, výmena. Poď. Poď. Kukuk! A takto? Jedno také a jedno také. Poď. Ty si zober toto. A ideme. Jaj, bravísimo. Zakrý si ten zadok. Nevidno mi zadok, neboj sa. Zakrý si tu šat. Keď vravím zakrý si ho, tak zakrý si ho. A každopádne nevidno ho aj tak. Priatelia, teraz som prišiel domov, je 11 hodín. Ďakujem. A našiel som ešte túto slečinku, ako tu takto šaškuje. Však lebo necíkala, tak som mu dala na nočník a akože odmieta nočníkovať teraz na noc. A za to mi tu púšťa fíhu tralala. Pusti slivkový džem. Na slivkový kompot, kompot slivkový, babka otvorí. Zdá sa, že Stella nezdiela tvoje nadšenie. Požral slivky v koláči, nechal nám len tri, sa nepatrí.
Slivkový džem.